Tak nebeský Oče, ďakujeme Ti mene Pána Ježiša Krista, Tvojho milovaného Syna, nášho Pána, za Tvoju milosť, za Tvoju lásku, za Tvoju dobrotu, že môžeme byť aj dnes tu spolu s Tebou, aj s bratmi, sestrami, Pán. Ďakujem Ti za túto Tvoju lásku, za túto Tvoju dobrotu. Tak ťa prosím, dotkni sa aj dnes cez Tvoje slovo našich srdc. My potrebujeme rásť v Pána Ježiša Krista, rásť Teba, poznať Ťa viac a viac. Tak ťa prosím, buduj našu vieru, upevni ju. A Ty dávaš rás, tak nám pomôž, aby sme rástli, dospeli s Kristom. Na Tvoju slávu, Oče, nech je to, lebo to je Tvoja vôľa, aby Pán Ježiš kráľoval v našich srdciach, aby sme boli dospeli v Pánu Ježišovi. Tak Ti prosím o milosť v tomto všetkom. A ďakujem Ti, že si tu s nami, Duchu Svätý, ďakujem, že nám pomáhaš našimi slabosťami. Tak ťa prosím, daj nám porozumieť aj slovo, ktoré bude dnes hovorené, aby zostalo v nás, aby prinieslo úrodu na Tvoju slávu, Oče, mene Tvojho Syna Ježiša Krista. Amen. Amen. Otvorme si Jánovo evanjelium, 14. kapitolu. Ty 7. verš prečítam. Jánovo evanjelium, 14. kapitola, 27. verš. A tu máme napísané takéto slovo. Pokoj vám zanechávam. Svoj pokoj vám dávam. Nie tak, ako dáva svet, ja vám dávam. Nech sa nelaká vaše srdce, ani nestrachuje. Amen. Pán Ježiš tu hovorí o nejakom pokoji, ktoré on dáva a ktoré nie prichádza zo sveta, nie prichádza od ľudí, ale prichádza len od neho. A ten pokoj, ktorý on nám dáva, to je život, ktorý je bez strachu zo smrti. Ten život, ktorý nám on dáva, tak ten život nám prináša pokoj, že my sa nemusíme báť smrti. My sa nemusíme báť smrti, lebo ľudia väčšinou. Vždycky je to o tom, že v konečnom dôsledku sa ľudia boja, pretože že im to prinesie záhubu, že im to prinesie smrť. A preto Pán Ježiš, keď mu hovorí, že svoj pokoj vám dávam, nie ako svet dáva, a nech sa nelaká vaše srdce, nestrachuje, tak to hovorí o tom živote, ktorý on dáva tým, ktorí veria v neho. My sme prijali život, ktorý je v Pánovi Ježišovi, pretože to Otec tak rozhodol, Boh Otec tak rozhodol, on urobil také rozhodnutie, to bola jeho vôľa, že ľudia môžu prijať, môžu prijať život, ktorý je večný, ktorý nekončí, nad ktorým smrť nemá moc, len od jeho Syna Ježiša Krista, len od Pána Ježiša Krista. A to je ten život, ktorý on dáva, ktorý je v ňom, ktorý je v Ježišovi Kristovi. A ten život, ktorý je v Ježišovi Kristovi, to zase nám hovorí apoštol Pavol v liste Rimanom, ten život, ktorý je v Ježišovi Kristovi, to je duch života, ktorý je v ňom. Pretože každý, kto verí v Pána Ježiša Krista a naozaj verí v Neho, skutočne, v pravde, tak vlastne tá Otcova vôľa bola, že aby ten život, ten duch života, ktorý je v Kristovi Ježišovi, aby ho každý mohol dostať. Tak to máme napísané v tom liste Rimanom v tej 8. kapitole v 2. verši, tam je napísané, že lebo zákon ducha života v Kristu Ježišovi ma oslobodil od zákona hriechu a smrti. Takže vidíte, že ten pokoj, ktorý Ježiš dáva, to je víťazstvo nad smrťou, víťazstvo nad smrťou, a toto víťazstvo, to je ten život, ktorý on dáva. A to je ten duch života, ktorý je v ňom, a ten duch života nás oslobodil od zákona hriechu a smrti. Ten zákon ducha života, zákon, ktorý je v tom duchu života, nás oslobodil od hriechu a smrti. A teda tento duch života on nám priniesol, ten pokoj,
Pretože on je duch života a on s tým svojím zákonom nás vlastne nám priniesol ten pokoj. Pretože máme život, ktorý je, na ktorý smrť nemá vládu, nemá moc. To je ten život, ktorý bol v Ježišovi Kristovi, ktorý on mal. Preto tu čítame, že zákon ducha života, ktorý je v Kristovi Ježišovi, tak nás oslobodil od hriechu a smrti. Následok hriechu je smrť. A práve ten zákon ducha života, ten duch života, ktorý je v Kristovi Ježišovi, s tým svojím zákonom nás oslobodil. Oslobodil od hriechu a smrti. To je to, ten zákon, to je, ja som to tu raz spomínal, že zákon je súžb pravidiel, alebo nariadenie, alebo prikázanie. To je ten zákon. A tento zákon ducha života, ktorý je v Kristovi Ježišovi, on nás vyslobodil. Tie prikázania, ktoré ten duch vlastne nám prináša. A tie prikázania, alebo ten zákon, ktorý je v Kristovi Ježišovi, on nám prináša vlastne tú lásku Božiu. Pretože to je to, čo nám ten zákon alebo tie prikázania vlastne mali priniesť. Ten zákon Boží, alebo tie prikázania Boží, alebo teda, ako sme to už predtým počuli, cieľom prikázania, láska z čistého srdca. To znamená, tú lásku nám vlastne ten zákon prináša. A teda ten zákon, ktorý je v tom duchu Kristovom, v tom duchu života, on nám prináša vlastne ten pokoj a ten život, pretože tam máme napísané ďalej v tom 5. verši, v 6., v tej 8. kapitole, lebo mysel tela je smrť, ale mysel ducha je život a pokoj. A viete, duch myslí práve on myslí v tomto zákone on rozmýšľa, alebo v tých prikázaniach on rozmýšľa. To je tá mysel ducha. A preto keď my sme uverili Ježiša Krista a dostali sme ten život, ktorý je v Kristovi Ježišovi, dostali sme toho ducha života a ten duch života nám priniesol ten zákon a to sú tie prikázania Pána Ježiša Krista. To sú tie jeho nariadenia, to je to jeho slovo a to je to myslenie Pána Ježiša Krista, to je to mysel ducha, ktorú mal Ježiš. A on prináša život a pokoj. A preto teda, keď my máme ten život a pokoj, ktorý je v Kristovi Ježišovi, ktorý ten zákon ducha priniesol, tak my máme vlastne tú lásku Božiu a tá láska Božia vlastne nám prináša vlastne ten pokoj, to odpočinutie. Lebo máme ten život, ktorý má on. My máme život, ktorý je v Bohu, ktorý sme dostali od Boha. Pretože Boh, Otec, tak rozhodol v Kristovi Ježišovi. Nikto iný nám tento pokoj nedá, pretože nikto iný nám nemôže dať ten život, ktorý mal, a nikto iný nám nedá, ani nemá toho ducha života s tým jeho zákonom, len Pán Ježiš. Lebo tak, to bola taká aj vôľa Otcova. Preto nikto nebude mať ten pokoj, tak ako Ježiš hovorí, ten jeho pokoj, len ten, kto verí v Neho. Ten, kto uveril v Neho, ktorý sa s ním stotožnil, ktorý sa s ním spojil s Ježišom Kristom skrze vieru, uveril v Neho, uveril v tú jeho smrť na kríži, v to jeho telo ukrižované, uveril v to jeho zmrtvých stanie a na základe tohto teda dostávame toho ducha života a ten duch života prináša ten zákon ducha života, ktorý oslobodzuje od hriechu a smrti. A preto nám to prináša potom život a pokoj. Ten zákon ducha života nám prináša potom život a pokoj, pretože to je to myslenie ducha. Ako som hovoril, ten zákon, to sú tie príkazy Pána Ježiša Krista. To je to jeho učenie, to je to jeho slovo. A to je to myslenie toho ducha Pána Ježiša Krista. A my teda, keď máme tú lásku Božiu, tak máme podľa toho vieme teda, že máme toho ducha života, podľa toho vieme, že máme tá naša viera, že je taká, aká má byť, tak to poviem, že je taká, aká má byť, my to vieme podľa tej lásky a keď máme tú lásku Božiu, pretože ten duch života nám priniesol tú lásku Božiu, tak ona nás oslobodzuje od hriechu a smrti a teda nám prináša život a pokoj. Ak ona, kto nemá pokoj, tak potom nemá život. Pretože on sa bojí, stále má strach zo smrti.
A nemá ten pokoj, pretože toho ducha života neprijal. A teda, alebo neprijal ten, nemá ten zákon ducha života v sebe. Tú lásku Božu nemá v sebe. A preto nemá ani to myslenie Pána Ježiša Krista, to, tie príkazy, to slovo Bože nemá tam seba. Preto nemá ten pokoj a tú, ten život. V Jánovom liste je napísané, že to v 5. kapitole, tam je napísané v 3. verši, že to je tá láska Božia, aby sme ostrihali jeho prikázanie. Tam apoštol Ján toto hovorí v 3. verši. Lebo toto je tá láska Božia, aby sme zachovávali jeho prikázanie a jeho prikázanie nie sú ťažké. Vidíte, aj Ján tu hovorí, on tu spojil vlastne lásku Božiu s prikázaniami, alebo teda, keď to poviem ináč, tým prikázaniami, nepoviem prikázania, ale spojím toto s tým zákonom. Zákonom Božím. S tými prikázaniami. A teda, a my vieme zo slova, my vieme, že Pán Ježiš hovorí, že slova, ktoré vám hovorím, sú duch a sú život. Takže že to, všetko to, tie prikázania, to je to slovo Pána Ježiša Krista, to je spojené s duchom, je to spojené so životom, tu sme čítali teraz v tom Jánovom liste, že to je spojené všetko s tou láskou Božou. A teda, aby sme my vedeli, ako sme my na tom, tak je veľmi dôležité vlastne, že aby sme my vedeli, že teda, či sme v poriadku alebo nie, tá naša viera, tak to nám hovorí vlastne tá láska Božia. My môžeme si myslieť, že máme Ducha Svätého, hej. Ale dôkazom toho, že my máme Ducha Svätého, tak je tá láska Božia v nás. Lebo práve ten Duch Svätý, on je práve nositeľom tej lásky Božej. A tá láska Božia je teda, to je ten zákon, ktorý on má v sebe. A ten zákon, to sú tie prikázania Pána Ježiša Krista, ten takto my potom máme. A teda každý, kto uveril Ježiša Krista a bol dostal toho Ducha Svätého, toho Ducha života, a teda má aj ten zákon, tak on mi má rozmýšľať vlastne v tých medziach toho zákona alebo tých príkazov Pána Ježiša Krista. Ako sme tam čítali, mal by mať to myslenie ducha. A to myslenie ducha je práve o tom slove Pána Ježiša Krista, o tom je učenie. A keď toto máš, ako to tam Ján hovorí, tak potom to je tá láska Božia, aby sme ostrihali jeho prikázanie. Pán Ježiš sám hovorí, že zostanete moje láska, zostanete podľa toho, teda zostanete v mojej láske a budete ostrihať moje prikázanie. To je tá láska Božia. Ona je v tých prikázaniach, ona je v tom zákone, ktorý bol Ježišovi Kristovi, ktorý tam ten duch Pána Ježiša Krista mal. A toto je vlastne tá naša sloboda od hriechu, od smrti a teda prinášenia v život v pokoji. Život, ktorý víťazí vlastne na smrti. To je ten večný život. To je ten večný život, ktorý má. V Matúšovom evanjeliu, aj v Matúšovom evanjeliu v 9. kapitole, v Matúšovom evanjeliu v 9. kapitole je napísané 13. verš, 12. od 12. prečítam. Tam Pán Ježiš hovorí takéto slovo. Ježiš počujúc to povedal im, zdraví nepotrebujú lekára, ale nemocní. Lež idte, neľakšie sa, čo je to, milosrdenstvo chcem a nie obeť, lebo neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešných ku pokáňu. My všetci vlastne sme boli chorí. Chorí na smrť. My sme neboli sme v poriadku. Náš život nebol v poriadku, naša duša nebola v poriadku. A Pán Ježiš práve preto prišiel, aby nás dal do poriadku, aby nás uzdravil. A čo nás uzdravuje, to, čo nás dáva do poriadku, tak je práve tak je pre ten duch života v Kristovi Ježišovi, ten zákon ducha života, ktorý je v Kristovi Ježišovi, to slovo Pána Ježiša Krista, ktorý je duch a je život. To nás dáva do poriadku, to nás uzdravuje. To tú našu mysel, ten náš život, ono, ktoré nebol v poriadku, bol chore, ten náš život bol chorý, tá naša duša bola chorá, hej, a prinášalo tam nám to smrť, tak vlastne vďaka Pánovi Ježišovi Kristovi my sme boli uzdravení. A uzdravení sme boli vlastne z toho
z tej smrti, z toho zlého myslenia, ktoré sme mali. Preto tu Pán Ježiš hovorí, že ja som neprišiel volať spravodlivých, ale hriešných ku pokáňu. A predtým hovorí o uzdravení, že zdraví nepotrebujú lekára. A takže v pokáne vieme, že to je zmena myslenia. Zmena myslenia. Pretože to je hlavná príčina choroby, alebo chorôb, a teda aj smrti. A nie len, že chorôb, ale zlého života, zlého správania, zlého chovania sa, ktoré potom prináša smrť, prináša skazu. A teda Pán Ježiš, keď on prišiel, a keď sme uverili v Pána Ježiša Krista, že kto je on, čím je on, prečo on prišiel, my sme tomu uverili, uvedomili sme si, že my nie sme v poriadku, že náš život nie je v poriadku, tak on na základe tej našej viery, pretože to bola Otcova vôľa, tak on nám dal toho ducha života, ktorý je v Kristovi Ježišovi, ako sme tam čítali, a ten duch života nám prinesol teda ten zákon, tie nariadenia, tie príkazy Pána Ježiša Krista, to myslenie, ako duch rozmýšľa, teda ako Pán Ježiš rozmýšľal. A to je to, čo my môžeme, prijímame to tým, že my robíme to pokánie, obraciame sa k Ježišovi, obraciame sa nie len tým, že ho veríme v Neho, ale obraciame sa k tomu, čo On nám dáva, alebo čo On nám ponúka. A On teda nás, On prišiel, aby nás dal do poriadku. My sme boli v neporiadku a On prišiel, aby nás dal do poriadku, aby nám dal do poriadku ten náš život, alebo to naše teda, tú našu dušu, to naše myslenie, to naše chovanie, to naše správanie, to naše rozhodovanie, aby dal do poriadku. On vlastne, tak je napísané v liste Korinťanom v 14. kapitole, 33. verš, tak je tam napísané, že Boh nie je Bohom neporiadku, ale pokoja. Si to overím, či to je tak, či som si to dobre zapamätal. Prvý z Korinťanom, 14. kapitole. Hej, 33. vek. Lebo Boh nie je Bohom neporiadku, ale pokoja, ako vo všetkých zboroch sveta. To znamená, že Pán Ježiš, on nie priniesol neporiadok, ale on priniesol poriadok, lebo Boh je Bohom poriadku a ten poriadok nám prináša pokoj. Tak to tu sme čítali, to je v tom liste Korinťanom. Ten poriadok prináša pokoj. Keď my sme v poriadku, tak máme pokoj. A keď máme pokoj, tak sme v poriadku. Ale ako náhle my máme nepokoj, chaos, zmetok, tak nie sme potom v poriadku. A ten poriadok, to slovo poriadok má také dva významy, keď som si to pozrel, má dva významy a on znamená náležité usporiadanie vecí, alebo dobrý chod, správny chod, správny život, alebo súhrn predpisov, alebo nariadení volanky. Viete, máme cestovný poriadok napríklad. Viete? A ten poriadok, keď ty sa chceš volať dostať, tak keď sa držíš toho poriadku, tak ten poriadok ti ukáže, že aha, keď sa budeš tohto poriadku držať, tak sa dostaneš tam, aj tam, aj tam, prídeš tam, keď sa budeš držať toho poriadku. A Pán Ježiš, práve On nám priniesol, Boh Otec nám pošla skrz Ježiša, keď sa ten poriadok Boží, a to je ten zákon Boží, to je ten zákon ducha života v nás, ten zákon lásky nám poslal a On nás dal do poriadku, aby sme vedeli, ako sa my máme chovať, ako sa máme správať, ako my máme žiť, aby sme mali život a pokoj. Aby sme mali ten život a pokoj. A toto nám prináša vlastne tá láska Božia a cez ten zákon Boží. Cez tie prikázania Pána Ježiša Krista, to je to myslenie Pána Ježiša Krista, to je to myslenie ducha. A toto on priniesol, Pán Ježiš. A toto spôsobuje potom, vlastne keď to človek prijíma, že ten neporiadok, ktorý bol v ňom, ktorý mu prinášal smrť, ktorý mu prinášal nepokoj, strach zo smrti, strach zo života, čo bude s ním, tak Pán Ježiš vlastne toto vlastne odstraňuje z nás, odstraňuje to z každého, teda kto verí v Neho, odstraňuje to ten duch života, on, ten duch života, ktorý v Kristovi išiel, on prináša ten poriadok, on odstraňuje toho ducha zmetku z nás, toho ducha neporiadku, chaosu, strachu, nepokoja. On skrátka vyháňa z nás, vyhadzuje ho z nás. Veď Pán Ježiš, keď
keď mal uzdraviť voľakých chorých a keď oni mali ten život v neporiadku, to znamená, ich hlava nebola v poriadku, hej, pretože voláko sa chovali, tak Pán Ježiš svojim slovom povedal slovo a tak je napísané, že slovom vyhnal ducha nečistého voláka, ktorý ten človek bol posadnutý, alebo ktorý bol v tom človeku a ktorý spôsoboval, že jeho hlava, jeho myslenie bolo chore. Tam sme čítali v tých evaníliách, že keď tam bol keď išiel do tej zeme tých Gergežanov alebo kde, hej, a ten tam bol ten, čo mal ten legión v sebe, a keď Pán Ježiš vyhnal tých legión, tých zlých duchov z neho, tak je napísané, že on mal zdravú hlavu, že on mal zdravé myslenie, on sa choval normálne. Hej. A tomu prinieslo, vlastne tomu prinieslo, začal žiť nový život, lebo dovtedy vlastne tí duchovia, tam je napísané, že on škodil sebe, poškodzoval seba, to on sa tam bil tými kameňmi, asi ten duch, tí démoni vlastne chceli zničiť, zabiť ho, hej. Ale nie, že len seba ničil, ale on ničil ešte aj, on trápil, alebo ničil vlastne všetkých aj naokolo, ktorý teda prechádzal. A tak je to vlastne aj v tejto dobe, aj v tomto čase. A teda keď ľudia vidia, že ich život nie je v poriadku, že žijú v nepokoju, že žijú v strachu, že žijú v chaose, tak oni potrebujú práve preto potrebujú lekára, preto potrebujú Pána Ježiša Krista, potrebujú uveriť v Neho a teda keď to uvedomujú si a myslia to vážne, tak oni, pretože to je vôľa Božia, vôľa Otcova je, že on, že je, každá vieru Ježiša Krista dostaneme toho ducha života s tým jeho zákonom, s tým jeho myslením, s tým jeho, s tou jeho láskou a toto prináša potom človeku vlastne pokoj, odpočinutie mu to prináša. Prináša mu to poriadok do jeho hlavy, do jeho myslenia. Ako sme to minule povedali, a on nemá zmetok, že čo bude so mnou, kde sa ja dostanem, ako sa ja dostanem. To je skrátka ten poriadok Boží, ktorý mu ukazuje a on vie, že toto funguje, že toto je správne, toto je voláčo dobré, pretože to je voláčo, čo dal Boh. Tak ako s tým cestovným poriadkom, ako som povedal, či vlakovým alebo autobusovým, keď sa chceš niekde dostať, tak si pozrieš, kedy ide ten autobus a keď si tam prídeš tam na čas, tak ako je, tak ten autobus by tam mal prísť alebo ten vlak, ty nastúpiš a on ťa dovezie tam, kde si sa ty rozhodol, to je poriadok. To je, nie je zmetok, nie je chaos, ale je to poriadok, pretože ty si uveril tomu, že takto to funguje a to je správne, to je dobrý život, alebo chod, ktorý je dobrý, ktorý je niečo dobré, nie je to zmetok, nepokoj, ale je to dobré niečo. A ty sa tam dostaneš. A presne toto prinieslo Ježiš cez ten jeho život, toto nám doniesol Pán Ježiš, keď sme mi uverili, to je ten jeho život, večný život, tak ako ti povedal teda, že alebo Pán Ježiš teda hovorí, že tak miloval Boh svet, že svoju jednorodenosť si nadal, aby nikto, kto verí v Neho, nezahynul, ale mal večný život. A ten večný život, to je práve to, čo nám Ježiš chce dať každému teda, kto verí. A ten večný život, ten nám práve prináša ten duch života, ktorý je v Kristovi Ježišovi. On odstraňuje ten hriech, to je práve to zlé myslenie, to zlé chovanie, ten chaos. On odstraňuje potom ale aj tú smrť ako následok toho hriechu a vlastne on ti prináša potom ten pokoj alebo ten život v pokoji, tak ako to sme tam čítali v tom liste Rimanom. To je to myslenie ducha, to je myslenie ducha, to je vlastne ten zákon ducha života. To je to myslenie ducha. A teda človek, ktorý verí v Ježiša Krista, tak on by mal mať tento zákon ducha života v sebe. On by mal mať to myslenie ducha a teda mal by mať aj pokoj. Pokoj zo strachu, zo smrti. On mal pokoj, mal by byť v poriadku. Jeho hlava, jeho myslenie, jeho chovanie by malo byť normálne, správne. Také, ako mal Pán Ježiš vlastne. Mal by žiť vlastne taký usporiadaný, dobrý život by mal žiť, tak poviem. Dobrý život, v pokoji by mal byť. Ten život by mal mať pokoj. Napriek všetkému možnému by mal mať vlastne ten život taký pokojný, plný pokoja. Keď človek to nemá, hovorí, že verí v Ježiša Krista, preto toto ja hovorím, pretože aby sme my si tak ujasnili, ako sme my na to.
Lebo ak to my nemáme, potom je bola kde chyba. Bude chyba s tou našou vierou, teda ako my vlastne sme uverili v Ježiša Krista, alebo potom je chyba v tom, že my stále chceme ten svoj život si riadiť podľa seba, podľa toho, ako sa nám chce, a nechceme dovoliť tomu duchu života, ktorý je v Kristu Ježišu, tomu zákonu ducha života nechceme dovoliť, aby on teda nás riadil, viedol, lebo tak to máme napísané tiež v tom liste Rimanov, tej 8. kapitole, že tí sú deťmi, alebo tí sú synovia Boží, ktorí sú vedení duchom Božím, ktorý ich riadi duch Boží, vedie ich, a to je to myslenie ducha. A to myslenie ducha, to je práve tie prikázania Pána Ježiša Krista, a to je práve tá láska Božia, o ktorej sme tam hovorili v tom liste Jánovom, je, že to je tá láska Božia, a to je tá láska Božia, aby sme ostrihali jeho prikázanie. To je to, čo aj Ježiš hovorí, že zostanete moja láska, ak budete ostrihať moje prikázanie, zostanete moja láska. A tá láska je teda veľmi dôležitá pre mňa, pre teba, alebo pre každého človeka, pretože tá láska ti ukazuje vlastne, ako si na tom vlastne. Máš život alebo nemáš život? Máš lásku? No máš život. Keď máš ten život, potom máš aj ten pokoj. No ale keď to nemáš, no tak potom si mimo tej lásky. Nemáš potom ani život, lebo nemáš ani ten pokoj. A teda je otázka, máš vôbec toho ducha života v sebe? A teda asi oslobodený od hriechu a od smrti potom? Lebo keď nemáš ten pokoj, tak preto nemáš pokoj, pretože sa bojíš voľačoho. A vo väčšine, skoro vždycky je to o tom, že sa bojíme smrti, bojíme sa, to nemusí byť hneď okamžite, my sa bojíme napríklad choroby. My sa bojíme, že nebudeme mať robotu napríklad, prácu. Bojíme sa, môžeme sa báť, že nebudeme mať čo jesť, nebudeme mať čo piť, nebudeme mať kde bývať. Nebudeme si mať čo obliecť, alebo ja neviem, už čoho sa bojíme, skrátka, ale koniec toho je všetkého, že to všetko ti prinesie to naše vedomie v tom, že keď toto nebudeš mať, tak potom môžeš zomrieť, lebo nebudeš mať toto. Takže nakoniec aj takto všetko je koniec tá smrť. Takže človek, keď sa bojí volá čoho, tak koniec toho, preto sa bojí, pretože volá to vnútri, v podvedomí vie, že na konci tohto je smrť, jeho skaza, jeho zničenie. Ale keď my máme teda toho ducha života v Kristovi Ježišovi, sme ho prijali, tak máme ten jeho zákon, tie jeho prikázania, máme to myslenie ducha a máme aj tú jeho lásku. Pretože toto nám ten zákon ducha života prináša. A v tej chvíli my sme slobodní od hriechu a smrti, a teda nemáme ani strach zo smrti. Preto Ježiš hovorí, že nech sa neláka vaše srdce a nestrachuje. Lebo vy máte, že budete mať toho ducha, toho tešiteľa, nebudem. Ja žijem aj vy žijete v tej 14. kapitole, to hovorí tam predtým tie verše, ktoré sú tu napísané. A toto je len vlastne výsledok, tento verš, ktorý som ja teraz čítal o tom pokoji, to je výsledok toho všetko, čo sme tam čítali, alebo čo tam bolo napísané. A pretože to čítame stále, tak to by sme už mali vedieť. Ale ten pokoj skutočnosti, ktorý Ježiš prináša, ktorý nás oslobodil od strachu, to je vlastne ten život jeho. A to je ten duch života, ktorý je v ňom. A to je tá láska Božia. A tá láska je niečo, čo je najdôležitejšie, čo my musíme, alebo čo my máme mať a čo si máme strážiť, pretože ona je našim cieľom. Pretože Boh je láska. My môžeme mať kadečo, ale nesmieme nikdy zabudnúť vlastne, že či máme tú lásku alebo nie. Či sme v tej láske. Akej? No v tej Božej láske. A v tej Božej láske sme len vtedy, keď my ostríhame tie prikázania. Keď máme tie prikázania, tak sme v tej Božej láske. V liste Korintianom, prvom liste Korintianom 13. kapitole, Pavol o tomto vydáva také svedectvo, to už poznáte, čo to tam je o tej láske, čo tam píše, ale keď to čítate, ja som si uvedomil vlastne dneska, alebo v sobotu, keď som si teda pripravoval toto slovo, tak on tam hovorí o sebe, Pavol. On tam nehovorí o druhých. On tam nehovorí o tých veriacich, o tých Korintianoch, ktorých nám píše, ale Pavol tam hovorí o sebe. Áno, v tej 12. kapitole, ten 31. verš, posledný verš tam, hovorí, no snažte sa horlivo o lepšie dary milosti a ešte vám ukážeme zvrchovanú cestu. A teraz počúvajte, čo hovorí. Keby som hovoril ľudskými jazykmi, to on hovorí o sebe, Pavol, ja, keby som hovoril ľudskými jazykmi. A viete, Pavol je, on povedal o sebe, že ja som pracoval viac ako všetci ostatní. Viete, on,
Ale nie ja, ale milosť Božia, ktorá mi je daná. A on, ja neviem, ktorý dar on nemá. Alebo lepšie povedať, keď tu on hovorí aj v tomto liste Korintianom, on tam hovorí o úradoch v cirkvi. Mne sa zdá, že on má všetko. On bol apoštol, on bol prorok, on bol učiteľ, on bol pastor, lebo aj pastoroval všetkých tých. Vlastne on mal všetky tie, všetky, mne to pripadá, ako keby on mal všetky dary a všetky tie úrady, ako keby sa pri ňom prejavovali, tak to poviem. A tento Pavol, ktorý, cez ktorého Boh robil divy a zázraky, ktorý je cez ktorého sa rozšíril evanjelium vlastne ani nie cez tých ostatných apoštolov, ale sa rozšíril do celého Grécka, do Ríma, všetky tie Ázie a neviem čo všetko tam ďalej, cez tú Pavlovú službu sa to rozšírilo, je? A on, tento apoštol Pavol, on vydáva toto svedectvo o sebe, ktorý on nemohol povedať, že ja nemám tento dar, alebo neviem čo, hej, že on nemá, však tam aj hovorí, ja hovorím, vďaka Bohu, že hovorím jazykmi viacej, ako všetci dohopy. A takisto, že ja som k vám prišiel, keby som nemal učenie, alebo proroctvo, alebo neviem, čo tam volá, kde inde hovorí, hej. Takže on mal vlastne všetky tie dary, hej, také, ktoré duch dáva. On bol tak obdarovaný, tak bohato duchom. Pán Ježiš tak ho obdaroval, hej, tými duchovnými darmi. A tento Pavol, on hovorí toto. Hej, a to tam je napísané. Keby som hovoril ľudskými jazykmi, aj anielskými, a keby som nemal lásku, bol by som cvenčiacím kovom alebo zvučiacím zvonom. A keby som mal proroctvo a vedel všetky tajomstvá, mal každú vedomosť, a keby som mal akúkoľvek vieru, takže by som vrchy prenášal a lásku, keby som nemal, nič nie som. A keby som vynaložil na dobročinnosť všetko svoje imanie, a keby som vydal svoje telo, aby som bol upálený, a lásky, keby som nemal, nič by to neprospieval. Láska zhovieva, je dobrotivá, láska nezávidí, láska sa nechlúbi, nenadúva sa, nechová sa neslušne, nehľadá svojho vlastného, nerozhorčuje sa, nemyslí na zlé, neraduje sa neprávosti, ale sa spoluraduje pravde. Všetko znáša, všetko verí, všetkého sa nadie, všetko nesie trpezlivo, láska nikdy neprestáva, ale buď proroctvá budú zmarené, buď jazyky umlknú, buď veda bude zmarená, lebo šťastky známe a šťastky prorokujeme. Ale keď príde to, čo je dokonalé, vtedy to šťastky bude zmarené. Keď som bol dieťa, vravel som ako dieťa, myslel som ako dieťa, rozumoval som ako dieťa. Ale keď som sa stal mužom, zanechal som detské veci. Lebo teraz vidíme v zrkadle v záhade, ale potom tvárov tvár. Teraz poznávam z čiastky, ale potom poznám dokonale, tak ako aj som poznaný. A teraz zostala viera, nádej a láska, to troje, ale najväčšia z nich je láska. A toto je to svedectvo tohoto muža Božieho, apoštola Pavla, tak obdarané, tak požehnaného od Pána. A on toto hovorí, takéto svedectvo vydáva o tej láske Božej, že aká je láska Božia dôležitá. Pretože cieľom, a to hovorí zase v tom liste inom, hovorí cieľom prikázania láska. A aj v tom liste, čo sme teraz čítali, aj v tom liste Rimanom, vlastne on, to Pavol všetko hovorí o tej láske Božej. Tam zákone ducha života. Hej. O tom myslení ducha. A tu no on teraz hovorí teda, že keby som hovoril jazykmi, a anielskými, a neviem akými, hej, a múdrosť, Pavol bol... To bol taký, ako aj Peter ňom hovorí, že Pavol bol veľmi múdry, až tak veľmi múdry, že niektorí nechápali tú jeho múdrosť, hej, a nerozumeli jej. A preto jeho slova, čo on učil, tak vlastne prekrúcali, hej, na svoje vlastné zatratenie, tam hovorí Peter. Ale Pavol hovorí, že keby som mal, neviem, akú múdrosť mal, keby som vlastne mal, je to všetko zbytočné, úplne zbytočné, aj keby som sa obetoval. Takže Pavol tu dáva tú lásku na... ako na prvé miesto, na voľačo, čo je najdôležitejšie zo všetkých. Nikdy nie je tak dôležité. Máš mať aj jazyky, máš mať aj prorockovať môžeš, aj divy a zázraky, aj démonov môžeš vyháňať, aj neviem aké, môžeš všetko mať, ale keď nemáš tú lásku, je ti to všetko, je to zbytočné, je to na nič pre teba. Nie, je to, ako to Pavol hovorí, že nič nie je, si ničí, keď nemáš lásku. Skrátka, nie si nič, si skrátka stratený bez tej lásky.
A Pavol tu teda tú lásku tak vyvyšuje, a to je práve ten zákon ducha života, ktorý sme my dostali v Kristovi Ježišovi, ktorý priniesol ten poriadok Boží. A tam sme čítali v tej 15. kapitole, teda aj tej 14. kapitole, že ten poriadok, ktorý nám Boh dáva, to nám prináša ten pokoj. A keď nemáš tú lásku a budeš mať aj proroctvo, a budeš mať jazyke, budeš, tak nie budeš prinášať pokoj a poriadok Boží, ale budeš prinášať zmetok všadiaľ a neporiadok. Chaos budeš prinášať všadiaľ. A to nie je od Boha. Chaos a zmetok, to je od diabla. A Ježiš prišiel práve preto, aby na tú našu hlavu do poriadku, aby sme my nežili v zmetku, lebo ten zmetok, to je potom smrť, to je naša skaza, to je naša záhuba. A Ježiš priniesol ten poriadok, priniesol to slovo, priniesol to toho ducha života, ten zákon ducha života priniesol, a to, on priniesol tú lásku Božiu. A tá nás vedie do toho poriadku a do toho života, do toho pokoja. Preto tu aj Pavol píše o tej láske, že ako sa tá láska prejavuje, aby sme nemali v tom, aby sme to mali jasno, že tá láska Božia je takáto. A teda my máme toto má byť náš cieľ, toto má byť naša niečo, po čom my máme túžiť a čo si máme, ako to aj Pán Ježiš hovorí, v čom my máme zostávať. V tej láske Božia. Pretože keď máš tú lásku Božiu, tak máš život, máš aj pokoj. Ale keď nemáš tú lásku Božiu, tak nemáš život a nemáš ani pokoj. Lebo nemáš poriadok, si v zmetku, si nepokoj, si v stresoch, si v strachu. Lebo nemáš ten život a nemáš ten pokoj, ktorý ti dá len duch života, ktorý má ten zákon v sebe, zákon lásky, má v sebe, tak on nám ho prináša. Pretože nemáš toho ducha. Máš ducha neporiadku a zmetku. Môže človek hovoriť, že ja verím Ježiša Krista a ja mám Ducha Svätého, ale ak prináša voľak do nepokoja, prináša voľak do strach, šíri strach, nepokoj, zmetok prináša voľak, tak podľa tohto slova, ktoré vám teraz ja hovorím, tak potom akého ducha ty prinášaš? Ale to nie je ten duch Boží, lebo to Boh je Bohom poriadku. A on to preto hovorí aj v tomto Korintianom liste, v tej 15. kapitole, pretože tam sa hovorí o prorokovaní a hovorení jazykoch tam hovorí, a on tam hovorí, Boh je Bohom poriadku a nie neporiadku, a to preto, že aby ste, keď jeden prorokuje, tak nie, aby druhý mu skákal do reči, hej, alebo keď hovorí voľak jazykom, tak nech vykladá, a nie, že skrátka, aby tam nebol zmetok, aby tam nebol neporiadok. Ale keď jeden prorokuje, tam to hovorí, tak potom, keď má voľak do iný, voľak iné prorokstvo, tak ten prvý nech mlčí, nech stichne, nie, že on bude, ja si musím povedať svoje, lebo ja to nevydržím, ja to neudržím seba, ako to veľakrát počujeme, že ja toto už musím povedať, lebo mňa roztrhne, hej, ja to musím povedať. No, ako musíš povedať? Tak potom ty nemáš ducha, ako to je napísané, nemáš ducha zdržanlivosti, alebo krotkosti, alebo ako to je napísané, to ovocie Ducha Svätého je láska, radosť, pokoj, dobrota, dobrotivosť, krotkosť, vernosť, zdržanlivosť. Tak potom, keď ty to musíš povedať, tak kde je tvoja zdržanlivosť? Kde je tvoj krotkosť? Kde je ten tvoj pokoj? Keď ty musíš skočiť voľakomu do reči a odstaviť ho hneď. To nie je o tom, to nie je o poriadku. A preto Boh je Bohom poriadku. A Pavol to tam hovorí v tom liste, teda Korinťanom, v tej 14. kapitole, aj v tej 15. Tam dáva, tam to uvádza na správnu mieru, teda ako sa má chovať, ako sa máme chovať v zhromaždení, že tam má byť poriadok Boží, tam má byť, a ten poriadok Boží prináša práve tá láska Božia, lebo keď máš tú lásku Božiu, ako sme to tu čítali, túto lásku, o ktorej tu Pavol hovorí, no tak láska zhovieva, je dobrotivá, láska nemyslí na seba, láska myslí na tých druhých. A tak ďalej, všetko to je trpezlivá, všetko znáš a všetko vydrží. A to je práve ten duch života, alebo ten zákon ducha života, ktorý ti túto lásku dáva. A ak to nemáme, no tak potom v akom duchu sme? Aký zákon máme teda v sebe? Je to zákon toho ducha života, ktorý nás oslobodí od hriechu a smrti? Alebo máme, ako tam povohol v tom liste Rimanom, máme voľaký iný zákon v sebe? Zákon hriechu a smrti, ktorý nás vedie práve na smrť. Z toho nás Pán Ježiš vyslobodí. Aké máme myslenie? Máme myslenie ducha, ktorý je život a pokoj? Alebo my máme myslenie tela, čo je nie život a pokoj, ale je práve nepokoj, je chaos, zmetok, strach. A to je veľmi
To je veľmi dôležité, aby sme my to porozumeli tomu, aby sme im pochopili, aby si vymysleli, že my máme niečo, hej, a ešte sa tým chválili, alebo tvrdili, bol, aké veci tvrdíme, a pritom my sme úplne mimo. My sme úplne mimo Boha sme, lebo keď si v láske, tak si v Bohu. A keď máš túto lásku, tak potom sa tak ale chová. Musíš mať toho ducha. Ten zákon ducha, tú lásku musíš mať. Keď to nebudeš mať, tak potom, vieš, to mne je ľúto, ale môžeš hovoriť, čo chceš o tvojej viere v Ježiša Krista, ale v tejto chvíli si úplne mimo Pána Ježiša Krista, nie si v ňom. A nie si teda, keď nie si v Ježišu Kristu, tak nie si, preto nie si v ňom, pretože nemáš to jeho slovo v sebe, nemáš ten zákon v sebe, nemáš toho ducha, nie si v tom duchu Kristovo. Lebo ak niekto nemá ducha Kristovo, ten nie je jeho. A nepodriaduješ sa tomu zákonu Božiemu, lebo sa nemôžeš podriadiť, si v tebe. A musíš urobiť korekciu, nápravu musíš urobiť. Skrátka sa, či zmeniť myslenie, ísť do pokory, ponížiť sa pred Bohom a priznať si, Pane, aha, aký som ja nervák, aký som ja nezdržanlivý, ako ja neviem znášať to, hneď sa urážam, láska sa neuráža. Tak máš lásku, tak ty sa neurazíš, ty sa ani nepohoršíš dokonca. To robí láska Božia. Ježiš sa nikdy nepohoršil, Ježiš sa nikdy neurážal. A to je ten zákon ducha života. A všetko toto, čo je teraz aj hovorené, je práve o tom, to, že aby sme si dali ten svoj duchovný život, alebo aby sme si dali ten duchovný stav, aký máme, do poriadku. Aby sme tam mali ten poriadok Boží teda. A ten poriadok nám prináša tá láska Božia cez ten zákon Boží, cez ten zákon ducha života, cez tie prikázania Pána Ježiša Krista, cez to slovo Ježiša Krista, cez to myslenie Ježiša Krista. Pretože tam nám prináša potom tú lásku. A tá láska je nad všetko. Poviem tak, nie je dôležitá ani tvoja práca. Nie je dôležité ani peniaze, nie je dôležité ani, ja neviem čo všetko, nie je dôležité, keď tam nie je láska. Niektorí si môžu hovoriť, že tak ukazujem svoju lásku mojej žene a mojim deťom, hej, že ja robím a oni majú všetko, čo potrebujú. Ale keď tam není naozaj láska, takáto láska, tak potom nemáš, ty si naveľko môj, ty prinášaš nie pokoj do rodiny, ale zmetok, pretože ani tvoja žena, ani tvoje deti, oni nebudú vidieť tú tvoju lásku, lebo oni to nevidia, oni to necítia, oni to neprežívajú. Ty si myslíš, bola, kedy som si ja myslel, ako ja veľmi milujem svoju ženu, svoje deti, až pokým mi Pán neotvoril oči a ukázal mi, že ty vôbec tú ženu svoju nemiluješ, ani tie svoje deti nemiluješ. Pretože ty vidíš, aha, tvoja žena, ako mi nepokojí, ako mi stresujú tvoje deti. Vôbec ani sa, skratka, nemáš s nimi žiadny vzťah, nič s nimi, nerobíš s nimi nič. Pretože ja som bol tak zanepráznený kázaním evanjelia, že som zanedbával svoju ženu a svoje deti. A potom to bolo všetko na nich a ja som ich vlastne strácal. A nie som ich získaval. Aj pre Krista som ich nezískaval. Naopak som ich ako keby odpudzoval Pána Ježiša Krista. Tým mojim chovaním, tým mojim správaním, pretože som nemal túto lásku. Pokým mi to Pán Ježiš neukázal teda a neuzdravil ma, alebo nevyslobodil ma a ja som musel, a nedal tú moju hlavu, to moje myslenie nedal do poriadku, hej. Čo som si ja myslel, že aký som ja dobrý kazateľ, aký som ja dobrý manžel, aký som ja dobrý otec, tak zrovna mi Boh ukázal, že nie si dobrý ani kazateľ, ani manžel, ani otec, pretože keď nemáš túto lásku, tak potom akú lásku dávaš týmto? Keď nemáš pokoj svojej vlastnej domácnosti, tak aký pokoj prinášaš potom týmto ľuďom? Pretože tam to je všetko o tom. Pavol to tam píše, keď dáva nariadenia tým Timoteu alebo Titovi, takže ten služobník Boží, ktorý je, tak musí mať najprv v poriadku svoj vlastný dom, musí mať v poriadku. Aj keď chce on slúžiť druhým, musí mať, pretože to je svedectvo pre všetkých tých ostatných. Môj dom, môj príbytok. Ale vďaka Pánovi Ježišovi, že sa zmiloval nado mnou a že to on dal do poriadku, moju hlavu dal do poriadku. A ja vám aj preto to hovorím, aby sme my neboli v takom klamstve, ako on tu Pavol hovorí, keď som bol dieťa,
rozumoval som ako dieťa. A ja som bol teda ako dieťa v tom myslení, hej, pretože som si myslel, že takto to je dobré, a potom som zistil, že to nebolo dobré, hej. Musel som robiť ja zmeny vo svojom myslení, vo svojich predstavách o tom, čo je dobré a čo nie. Dokonca v tej svojej láske, čo som si ja myslel, že akú ja lásku mám, hej, tak som zrazu uvidel, že ale to ja nemám takúto lásku, lebo k týmto sa správam takto, ale k týmto sa správam, k tým mojim najbližším sa správam úplne, úplne zle. Nesprávam sa k tým dobre. A teda Pavol tu hovorí teda o sebe, vydáva to svedectvo, tento Boží muž, že teda aká je dôležitá láska pre neho, aká je dôležitá láska. A on tu hovorí teda, že láska je nad tým všetkým, nad celou tou mojou službou, čo ja slúžim so všetkým tými obdarovaniami, s tými úradmi a so všetkým týmto, tak nad tým musí vládnuť láska, lebo keby ja nebudem mať lásku, tak to všetko je na nič. Všetko je, to je všetko o ničom. Matúšovo evanjelium v 7. kapitole, tam Pán Ježiš hovorí, budeme to čítať, od toho 21. verša prečítam. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vôjde do nebeského kráľovstva, ale ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia tamtoho dňa, Pane, Pane, či sme neprorokovali v tvojom mene a v tvojom mene démonom nevyháňali a v tvojom mene mnoho divov neučinili. A vtedy im vyznáme, nikdy som vás neznal, odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Každého teda, kto čuje tieto moje slova a činí ich, pripodobním rozumnému človekovi, ktorý postavil svoj dom na skale. Spustil sa lejak, prišli rieky a zaviali vetry, oborili sa na ten dom a nepadnul, pretože bol založený na skale. A každý, kto čuje tieto moje slova a nečiní ich, bude pripodobnený človeku bláznovi, ktorý vystavil svoj dom na piesku. Spustil sa lejak, prišli rieky, zaviali vetry, zavedli o ten dom a padol, a jeho pád bol veľký. Pán Ježiš tu hovorí, nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vôjde do nebeského kráľovstva, ale kto činí vôľu môjho Otca. A teda, čo je vôľa môjho Otca? Čo je vôľa nebeského Otca? A predtým na začiatku som vám hovoril, že ja som to tak pochopil, že vôľa nebeského Otca je, aby sme mali život Pána Ježiša Krista. Život, ktorý prináša pokoj. Život, ktorý je večný a ktorý je teda, na ktorý smrť nemá moc. A ten život, ktorý Otec dáva nám Kristovi Ježišovi, ten nám dáva teda ten duch života, ja to teraz znovu ako keby rekapituláciu hovorí, to nám dáva ten duch života a ten zákon ducha života v Kristovi Ježišovi a ten zákon ducha života, to je to prikázanie Pána Ježiša Krista, to je tá jeho láska. A toto je vôľa Otcova, aby sme my milovali. Tak hovorí aj Pán Ježiš, tamtým farizom alebo zákonníkom hovorí, že milovať budeš svojho Boha, Pána Boha, celým srdcom, celou dušou, celou silou a tak ďalej, hej, a svojho bližného ako seba samého. Na týchto dvoch prikázaniach visí celý zákon a proroci. A to je ten zákon Boží, zákon ducha života, ktorý telesný človek sa mu nebude podriadil, tak hovorí v liste Rimanom Pavol v tej 8. kapitole. Hej. Lebo sa mi nemôže podriediť zákonu Božiemu. A ten zákon Boží, to je práve tento zákon lásky. Milovať Boha a milovať ľudí. A práve to je tá jeho vôľa, aby sme tento zákon mali. A tento zákon prichádza vlastne cez to učenie Ježiša Krista, cez to jeho slovo, ktorého on hovorí. A či je zlé, keď tu noho hovorí, mnohí mu povedia, či sme, Pane, Pane, či sme neprorokovali v tvojom mene, či sme v tvojom mene démonov nevyháňali, či sme v tvojom mene mnoho divov neučinili. Či je zlé prorokovať? Či je zlé démonov vyháňať? Či je zlé divy robiť? Nie je zlé. Ale zlé je robiť neprávosť. Ty nemáš robiť neprávosť a prorokovať a vyháňať démonov a robiť divy a zázraky a pritom robiť neprávosti. Neprávosť to je voľačo, čo je zlé, čo je špatné, čo je podľa Boha, nie je správne. Ty máš robiť to, čo je správne, to, čo sa ľúbi Bohu. A to je, že máš zostávať v tej láske, že máš chodiť v tej láske, tak ako to aj Pavol hovorí. Ja keby som toto robil, a jazyky, aj neviem čo keby som robil, a lásku keby som nemal, to mi nejako neprospeje. A tu no Pán Ježiš práve toto Pán Ježiš tu no hovorí, aspoň ja som tak pochopil, čo tam Pavol hovorí. Že keby som ja lásku nemal, tak ja nič nie som, to je všetko o ničom toto.
Ale keď ja mám tú lásku, tak potom ja potom môžem aj, ja, nie že ja môžem, ja mám aj prorokovať, ja mám aj vyháňať démonov, ja mám aj divy zázraky robiť, ja neviem čo všetko mám robiť, uzdravovať chorých a kázať, ja mám ľudia na to všetko. Ale ja musím to robiť všetko ja musím byť v tej láske Božej. Tá láska je nad všetkým. A preto Pán Ježiš potom tam hovorí v tom 24. verši, každého teda, kto čuje tieto moje slova a činí ich pripodobným rozumnému človekovi. Rozumný človek, to je človek, ktorý má život v poriadku. Ktorý má hlavu v poriadku. Nie je neporiadok, tam má zmetok, chaos. On je v poriadku. A prečo je v poriadku ten človek? No pretože počúva slova Pána Ježiša Krista a činí podľa mňa. Pretože to, čo Ježiš tam káže, v tej 5., 6., 7. kapitole, v tom Matúšovom, práve to je, práve ťa to učí tej láske Bože. Práve ťa to učí, ako sa ty máš chovať, ako ty máš milovať. Milovať cirkev, milovať Boha, milovať aj nepriateľov. Všetkých, ako máš milovať, to ťa učí toto. A práve, keď ty práve to počúvaš a robíš podľa toho, tak máš rozum, tak máš hlavu v poriadku, si v poriadku. A preto potom sa stane to, že keď čokoľvek príde na teba, ovalí sa na teba, tak ty sa nezrútiš, pretože ty budeš mať pokoj. Teba to nemôže zničiť, teba to nezabije. Práve naopak, teba to posilní, ty budeš stále víťaz. Ty si ten, ktorý máš pokoj, pretože máš život. A nie hociaký, život Kristom máš, život večný máš. A ten život máš preto, pretože máš tú lásku a to ti prináša ten pokoj. Pokoj je vtedy, keď je tam búrka, keď je ten lejak, keď je toto všetko, keď sa to na teba valí, ty máš pokoj. Ty sa nebalíš, ty sa nestrachuješ, pretože ty vieš, že aký ty máš život a skrát ten život čerpáš, že to je všetko z tej lásky Božej, že ty si v Bohu a Boh je v tebe. A to Boh ti dáva silu, to ten duch života, ten zákon ducha života, on ťa posilňuje a on ťa aj oslobodí od hriechu a od smrti. A vyháňa ten strach. Vyháňa to všetko, čo sa chce do teba dostať a priniesť ti strach. Tá búrka ti chce priniesť strach, nepokoj, zmetok ti chce priniesť. Všetky tie súženie, tie starosti, to sú tie búrky, tie rieky a tie vetry. To ti chce priniesť ten nepokoj, ten zmetok ti to chce priniesť, pretože to je všetko v tomto svete. Nie ako svet dáva, ja vám dávam. A to bude prichádzať na teba, aj na mňa, na každého jedného človeka to bude prichádzať. Ale práve preto prišiel Pán Ježiš, aby sme mali pokoj. Aby sme mali život, ktorý je v pokoji. A ten život takto sa prijíma, takto sa dostáva a takto ty vieš o tom, že či máš ten život, alebo nemáš. Či máš tú lásku, teda Božiu, alebo nemáš. Keď máš tú lásku, tak máš život a budeš mať aj pokoj. Lebo budeš mať ten zákon, ducha v sebe, ktorý ťa oslobodzuje od hriechu, to znamená od veľakej neprávnosti ťa oslobodzuje a potom teda aj od smrti. Títo, o ktorých sme tu čítali v tej 7. kapitole, oni robili niektoré veci, ktoré Pán Ježiš chce od nás, aby sme ich robili, ale zároveň oni ale robili aj neprávosti. A preto Pán Ježiš im povedal, ja vás nepoznám, odkiaľ ste, komu vy vlastne patríte. Vy nie ste, ja vás nepoznám. Pretože nemali lásku. Nemali tu ten zákon ducha života, nemali sebe. A preto nemali ani život. A tak aj dopadlo. A preto potom Pán Ježiš tam hovorí ten druhý prípad, každý, kto počuje tieto moje slova, bude prípadovne človekovi bláznovi. To znamená, blázon je človek, ktorý nemá hlavu v poriadku. Nemá ten poriadok tam im. Pretože on skrátka sa chová voľakým spôsobom, chová sa nie tak sa chová, ako aby mu to prinieslo život, aby mu to prinieslo záchranu, jemu aj tým ostatným, ale on sa chová práve naopak, on sa chová to je napísané bláznivo, nerozumne sa chová a nie, že nemá on život v sebe a je on v smrti, ale ohrozuje ešte ostatných a ešte ostatným prináša ten smrt. Preto potom tých ľudí, ktorí nemajú hlavu v poriadku, tak potom ich zatvárajú, dávajú do tej kazajky, hej, a zatvárajú ich tamto do ústavu a dávajú rieky, utlmenie, pretože oni ohrozujú život svoj, ale život druhý. Ale takto sú na tom vlastne všetci ľudia, ktorí nepoznajú Pána Ježiša Krista, ktorí nemajú Pána Ježiša Krista, nemajú hlavu v poriadku. Nemajú hlavu v poriadku, pretože všetko, čo robia, tak to ich vedie na smrť. A keď volákov ešte za sebou ťahajú a hovoria, že oni majú dobrý život a teda rob takto, ako ja robím, a ešte kto toho vedú alebo ich nutia to robiť ako oni, tak oni idú na smrť a ešte aj druhí ťahajú na smrť.
Pretože oni sami, ako to Pán Ježiš povedal, sú slepí vodcovia slepých. A keď slepý vedie slepého, obidva padnú do jamy. Hej, a teda do hrobu padnú. A preto je to dôležité vlastne, aby my, keď my hovoríme, že my veríme v Pána Ježiša Krista, že nám Pán Ježiš otvoril oči, tak teda tá láska Božia ti otvorí oči. Ale ty nemusíš zostať. Musíš zostať v tom zákone ducha života. V tom slove Božom musíš zostať, tých prikázaní. Pán Ježiš na jednom mieste hovorí v Lukášovej 8. kapitole, tam hovorí podobenstvo o rozsievačovi. A ja vám nebudem hovoriť o podobenstvo o rozsievačovi, ale tam na konci toho rozsievača, 8. kapitola Lukáš, 18. verš, tam hovorí, teda hľadte, ako čujete, lebo kto má, tomu bude dané. A kto nemá, o to bude odňaté aj to, o čom sa domnieva, že to má. Dávaj pozor, ako počúvaš, ako myslíš, ako potom konáš na základe toho svojho myslenia. Lebo ak si myslíš, že máš niečo a nerobíš tak, ako Ježiš hovorí, no tak pritom prídeš o všetko. Hľadte, ako čujete, ako počúvate. Lebo kto má, tomu bude dané. Množí sa ti to, ten život a ten pokor. Peter apoštol hovorí, vy ste, že my máme rásť v milosti a v pokoji pravým poznaním Boha. To znamená, že ten milosť, tá dobrota Božia, tá láska Božia má v nás rásť ešte viacej a aj ten pokoj má v nás rásť. Ak sme mali predtým voláky pokoj vo voláčom a máme ešte stále nepokoje vo niektorých veciach, tak my máme v tomto ešte rásť, my máme ešte dospievať. Boli sme deťmi v tom duchovnom zmysle, ale my nemáme zostať v tom duchovnom zmysle. My máme dospieť dospelosť Kristom. To znamená, my máme vyrásť. To znamená, my máme byť, my máme poznať tú lásku Kristovu, ktorá prevyšuje rozum. A máme v tej láske zostávať a teda ostrihať jeho prikázania. Poznať Pána Ježiša Krista. A keď hovoríme, že ho poznáme, takže sa nám hovorí Pán, teda apoštol Ján hovorí, že podľa toho vieme, že sme ho poznali, keď zachovávame jeho prikázanie. Kto hovorí znám ho a jeho prikázanie nezachováva, je lhár. Ale kto zachováva jeho prikázanie, v tom je popravde láska Božia dokonaná. Dosiahla cieľ tá láska Božia. Práve preto si tie prikázanie ostrihal, pretože aby si bol v tej láske Kristovej, aby si bol v Bohu a Boh aby bol v tebe. A vtedy máš pokoj od všetkého zlého, máš pokoj, pretože máš život, väčší život máš, pretože máš toho ducha života v sebe. Pretože máš tú lásku Božiu v sebe. Toto my potrebujeme vlastne tak sa upevňovať v tomto, alebo si dávať na toto pozor, aby sme sa nedali neodkloniť voláčom, aby nás voláčom neodtiahlo od tohto cieľa, ktorým je tá láska Božia. Nemôže ťa odtiahnuť do toho, od tej lásky ťa nemôže odtiahnuť, ako som povedal, ani práca, ani neviem čo. Skrátka, ako to Pavol hovorí, hej, ty musíš stále, rob to všetko, ale z tej lásky zostane. Skrátka to, bez tej lásky si nič, si nula, si stratený, si mimo Boha, si bez života a nebudeš mať pokoj. A budeš hovoriť, že máš voláčo, ale vlastne nakoniec zistíš, že vlastne si to, čo si mal, tak si ešte to, čo si myslel, že máš, tak si zistil vlastne, že to nemá. Tak ako ja som si myslel, že ja mám lásku a potom som nakoniec zistil, že ale ja ho nemám v skutočnosti. Lebo pre tých, ktorí som mal dávať skutočnosť, tak ja som im nedával. Hoci som si myslel, že hej, ale som bol oklamaný, ja som bol sám sebou, svojou vlastnou predstavou som bol oklamaný, pretože som v tej dome nebol tak s Pánom Ježišom, ako by som mal byť. Nebol som v tom jeho slove, nebol som v tých jeho prikázaniach, tak ako som teraz. Ako ma to, a to je len Božia milosť, že ma Pán Ježiš toho vyslobodil, že ma Pán Ježiš toho, že mi otvoril oči, že ma uzdravil, tak to poviem. Hej. Že mi dal pokánie na život, tak to bolo. A že ja som si nezatvrdil srdce a nepovedal som, že nie. Že to ja dobre robím. Ale som si uvedomil, že tam nie je voláčo v poriadku. A tak pre každého jedného z nás, teda, ktorý hovoríme, že veríme v Pána Ježiša Krista, alebo aj pre tých neveriacich, ktorým budeme hovoriť o Pánovi Ježišovi, tak je dôležité, aby sme my boli v poriadku. Lebo oni sú nie v poriadku. A keď ty nie si v poriadku, ako chceš im priniesť poriadok? To znamená, ten Boží poriadok, ten poriadok Boží, ktorý keď oni príjmu, aby oni prežili ten pokoj Boží, aby prežili ten život, to oslobodenie od strachu,
zo smrti, od strachu, čo bude. To ľudia to potrebujú prežiť, keď im hovorím evanjelium, alebo keď oni uveria v Pána Ježiša Krista. Toto musí byť ich taká kontrolka. Lebo ak to nemajú, tak potom ich viera musia to, ten vzťah s Pánom Ježišom Krista musia upevniť ešte viacej ako doteraz. Keď nemajú ten pokoj a tú lásku a tú radosť, teda, keď to nemajú. Keď padajú, alebo keď tie búrky, alebo tie problémy, tie starosti, keď ich vlastne prinášajú do nepokojov a do strachu a do stresu a do niečo. Tak to je všetko o tej viere Ježiša Krista, o tom nasledovaní Pána Ježiša Krista, o tom duchu života v nás. A o tom raste v Pána Ježiša Krista, o tej dospelosti Kristovi máme ísť. Aby sme mali ten život jeho a toho ducha života jeho, to myslenie Kristova, aby sme mali. Amen. Pomodlím sa. Tak ti ďakujeme, nebeský Oče, za slovo, ktoré sme aj teraz počuli. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami. Ty si prišiel uzdraviť tých, ktorí sú chorí. Ty si neprišiel po spravodlivých, ale pre hriešnikov, aby si viedol k pokániu, zmene myslenia. Tak ťa prosíme, pomôž aj nám, aby sme my zmenili myslenie podľa teba. Aby sme boli uzdravení. Aby ten tvoj poriadok Boží prišiel do nás. Ten tvoj zákon ducha života, aby sme mali. Tie tvoje prikázania, tú tvoju lásku, aby sme mali v sebe. Aby sme o toto usilovali, toto, aby bol náš cieľ. Mať tú tvoju lásku. Aby sme všetko robili preto, aby sme boli v tej tvojej láske a zostávali v nej. Lebo to je život a to je pokoj. Tá tvoja láska. A to je ten poriadok Boží. A keď čokoľvek príde na nás, tak my obstojíme, lebo my sme v tebe a ty si v nás. Všemohúci Bože, Oče. Prosím ťa, pomôž nám v tomto ešte viacej raz. A daj nám tomu porozumieť. Buď nám milostivý, Oče. Dotýk sa našich srdc a daj nám milosť, aby sme to uvideli, aby sme tomu pochopili, aby sme tomu porozumeli. Čo je nad všetko, čo je najdôležitejšie pre náš život. A nie, že len pre nás, ale aj pre tých druhých, ktorým budeme vydávať svedectvo. Aby aj oni mali tento cieľ. Byť v tvojej láske. Byť v tom tvojom slove. Byť v tom tvojom duchu. A na tvoju slávu, aby to bolo všetko. Tak buď nám milostivý, Oče. A ďakujem, že si nám milostivý. A že nás miluješ, že nám otváraš oči. A dotýka sa našich srdc aj teraz, tejto chvíli. V mene Pána Ježiša ti ďakujeme. Amen. Amen.